Ako je na tom? Prepač, otázka za 500. A ty? Otázka za 1000. Odpoveď za 1000. Ty si mi povedal niečo o sebe, tak teraz ti prezradím, kto naozaj som. Žiadna Miss Univerzita. Škaredé káčatko. Možno sa mi tá facka od oca celkom oplatila, nie? A to nie je všetko. Ja a Braňo. 6 rokov ma na škole ignoroval. Tak mu to teraz vraciam. Mm-hmm. Tým, že do neho tak trochu kopeš. Hej. A on sa mi za tie kopance odplatil tak, že sa vykašľal na atestáciu. Hm? Takže ste si 50-50. Počkej. Čo keď celý náš vzťah je o pomste? Čo keď vôbec nie sme kompatibilní a ja ho kradnem Agáte, ktorá by s ním mohla byť naozaj šťastná? A miluješ ho? Ja neviem. Neviem, či vôbec viem, čo je to láska. Nikdy som ju nedostávala. A prečo mi to všetko hovoríš? No, tak viem o tebe viac, ako by som možno chcela. Tak nech sme si aj my 50-50. Nevieš o mne nič. A možno by bolo lepšie, keby to tak aj zostalo.